Ich habe spazieren gegangen mit meinem Hund. Naja. Ja. Teraz ja. Preklad. Vieš, čo je anus? Und ich habe schöne Figuren für Modeling. Ja. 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 Sa sústredím momentálne. Prestaň. Sa sústredím momentálne na túto chvíľu, ktorá dnes zišla. Nachádzame sa na Tatery. Tatery. A my sme na stráne. V stráňach pod Tatrami. Hráme tu svadbu dneska. Jednému skvelému muzikantovi. Matúš Durečínsky sa volá. A jeho ženuška, Saška. Budúca Durečínska. Sme pri ich dome. Čakáme mladého. Ahoj. Šéfko Sérus, buď my sme tu skoro, alebo ty meškáš. A pošlím vinca vám, mladého. A za koľko ste tu? Tam mám ísť ja dolu. Ja vás bijem, kde ste tam. Fakt? Dáte mu vincovi 200 korun. Nepočujem ťa. Zdravím vás. Dobrý. Haló. Dobre, ideme na to. Poďme. Je starostová chyža, je budze na poradku. Si chceme ujať, ale ja vám povie dôvod, lebo on to vie už oficiálne. Dani, čo to bude? Máme novú skúšovňu! Novú skúšovňu! Skúšovňu! Keď sa im stopči by ryby? Poď tam, stojím ja. Môžeš si vypijem mi poriadnu sekeru. Dneska rezaný. Ale toto je svadba posledná, kde hráme štyria a momentálne pripíjame na našu novú skúšovňu. Veľká radosť. No aj ja, mladé. Skúšovňa! Čau! Práve si pripíjame na novú skúšovňu. Počkaj. No, po 72. krát. Na skúšobni. Dávame si... Na skúšobni. Máme novú skúšobňu. Tak na ňu. No, čo s tým? Som si bol kúpiť XXL korbáča. Papaj. Tu keď chytíš a zješ tento koniec, správne. Tak nič. Poď, tak nič. Drž kameru. Počkaj. Zabijú. Ešte, že ich máte obidvaja, ne? Toľko nás delilo od našej pusy. A
som si kúpil nové činelky. Aha. Aha. Jaké krásne leskle. Zatiaľ. Neviem, či ste počuli, ale máme novú skúšobňu. Vyfujeme si. Na skúšobňu. Na skúšobňu. Nie, tak my sme tak, jak prácku. Jo. Ďalší rozhovor s našimi mladými Duračinskými. Chceli by sme sa spýtať, ako sa vám páči na vašej svadbe. Je to Eňo Ňuňo. Keď je kapela Dynamix, tak musíme vysvetliť niektorým divákom, že Eňo Ňuňo znamená dobre. No a naša už nie je slečna, ale nevestička, páne nevestička. Musíme pochváliť, že je krásna. Tancujú na jedničku obidvaja. Ale na záver by sme vám chceli povedať také porekadlo vám. Hlavne pí vodku, aby si trtkal do dôchodku. Ďakujem. Trím sa vrbí. A trím sa vrbí. Že by si ho mal furt vrbí. Prvýkrát prešiel, tá noma je tak kleslo do ní. Biela. Ty si biela. Môj tatko je kamionistis. Ja som sa naučila. Naučila som sa s kamionistis, čo what?
couvať. A keď som sa naučil couvať z kamionistis, do dávky is the light. Very good. Do počuť. Zapnem si topenie. Topenie na plno. Dani. Unavení ste? Unavení ste? Ja som dal ešte jednu sladbu. Ešte jednu sladbu by si dal? Dva slova. Momentálne 3/4 na 5. Máme tu z mladú pani. Dura Čínsku. Ako sa cítiš ako pani? Takisto ako je slečna? Mm-hmm. Nic sa nezmenilo. Jak mám proste na ruky. Nic sa nezmenilo, len tvoj muž už je oficiálne pod papučou. My by sme vám chceli veľmi pekne poďakovať za svoju svadbu. Fakt bolo to geniálne. Bolo to dobré. Spievajúca rodina aj z jednej a z druhej strany. Dali ste riadnu lásku na tento rok. A chceli by sme vám povedať ešte jednu vec. Matúš. Ďakujeme! Ďakujeme! Nevadí! My ďakujeme vám. A my ďakujeme. Super zabava, ľudia sa nezťažovali. To je pochvála, nie? To je pochvála, ľudia sa nezťažovali. Jaké máte pocity z dnešnej svadby? Ešte niekto sa nezťažoval. Húba sa bavila, ľudia boli smuzení. A dáte si jej pusu, takže... Saška. A dám to tak na blízko, že to tak skončí. Ty, nie, dáš to si pusu. Tak nám zakývajte, iba nám tak zakývajte. Ahojte, papa. Morba. Teraz aj mi si mi pozol. Nie, som ti už hovoril, koľko každý, nechcem sa sťažovať. Prečo si mi